Vítajte všetci farmári a farmárky, vítam vás späť na našej krásnej Mercury farme vo Farming Simulatore 19. Ako ste videli, prakticky som ešte dozbieraval slamu z poslednej našej žatvy, kde som vlastne žal pšenicu a teraz som si dozbieraval to pole ešte. Plus som konečne aspoň zoral jedno pole a začal som orať aj druhé pole. No a taktiež, ako ste videli, som si už začal nakupovať veci pre koníky, kúpil som nejaký ten ovoz, kúpil som, videli ste, 5 balíkov sena, takže teraz jedine, čo mi už len chýba, je kúpiť tie koníky, pretože zatiaľ to tu nemôžem vysýpať, musím ich najskôr kúpiť, takže mám už tu pripravené, ako vidíte, mojho Joskina aj s klasom 830 mojim krásnym, takže idem nakúpiť teraz kone, pôjdem im dať ovoz, potom im dám rovno vodu a taktiež im pôjdem potom samozrejme nasýpať ešte aj slamu na podstielku, aby mali, takže poďme smelo na to, poďme koníky kupovať, tie by sa, pokiaľ sa dobre pamätám, by mali byť možné ich kupovať tu, áno, presne tak. Mám kúpenú veľkú, napriek tomu, že tak možno nevyzerá, mám kúpenú veľkú ohradu na kone a keďže ale zatiaľ nemám dostok peniazy, vidíte, že mám 79 tisíc, kúpim teraz zatiaľ asi iba, rozmýšľam, tak asi 4 kone skúsim najskôr kúpiť, 4 koníky pokúpim. Môžeme si nejakého jednoho bieleho kúpiť, jasné. Zatiaľ kúpim 4 kone, tak, výborne, pretože neviem, že či nebudem ešte niečo finančne potrebovať väčšie, takže kvôli tomu kupujem teraz toho menej. Ale mal by som to už mať možnosť vysypať, takže naštartujeme moju raketu. Zapneme si samozrejme veci, čo potrebujem a už by som mal, jo, zahájiť vykladanie. Musíte proste kúpiť naozaj zvieratá predtým, ak chcete im nasypovať strávu alebo vodu. OK, ovoz by tam bol. No a idem im dať ešte samozrejme vodu, aby mali už aj čo piť, keď už majú čo jesť, tak aby neboli nejako smední, takže tu si odstavím Joskina ešte trošku. Zastaviť stáť, prosím. Super. No a pôjdem ešte naložiť do vlečky, aj keď to je nezvyklé, skúsim naložiť balíky sena do vlečky. Ako ste videli, ja som síce kúpo... No vlastne nevideli, lebo ja neviem, čo tam úplne presne dám, pretože ja som si naskôr aj kupoval zdvihák na tento traktor a potom som zistil jednu nemilú vec, že však ja na tento traktor nemôžem dať zdvihák. Tým pádom vidli zatiaľ na zdvihák ani nič nemá zmysel dať, lebo to nemám kam vlastne na tomto traktore ako s tým fungovať, takže... Vďaka tomu, že tu mám mod, proste, ktorý mi umožňuje zdvíhať aj ťažké veci, tak skúsim sa zahrať na extra siláka a ten balík zdvihnúť a hodiť ho priamo do vlečky. Aj keď v reále by to naozaj bolo dosť nemožné to tam hodiť, pretože tie balíky napriek tomu, že sa javia, že sú ľahké, alebo že nemôžu byť predsa len také ťažké, nie, tie balíky sú naozaj výrazne, výrazne ťažké a treba na to sily výrazne veľkej, aby ste ich zdvihli. Takže... Napriek tomu to idem spraviť. Mám tu ten mod, tak proste, hej, ťažko som makal, ako čože včera, pravda, ja som včera cvičil, takže hej, možno, že... Plus, ešte si sa raňajky som nemal, ale tak možno, že tá káva, ktorú mám ako obyčajne opäť pri sebe, tak mi dodá toľko energie, že tie balíky tam úplne ľavo zadnou nazdvihujem. Takže budem to brať takýmto spôsobom. Tu si môžeme zatiaľ odstaviť toto, zobrať Joskina a pôjdem ku obchodu a skúsim ich tam nahádzať. No. Tak vravím, dobrá káva robí divy. Čo vám na to povedať? Takže vravím, ten zdvihák som si naozaj kúpil, ale nakoniec som zistil žiaľ, že však počkaj, ale ja ho tam nemôžem. Na tento traktor samozrejme nahodí. Takže idem ku obchodu a pôjdem robiť brutálne náročné zdvíhanie ťažkých balíkov. Takže poďme na to. Takže už som pri obchode, no a idem to teda vyskúšať, že či to teda pôjde, či to zoberie vôbec hra. Takže balík... Aj sa skúsme teraz opatrne ho tam... Ups. OK. Zjavne kávu, ktorú som mal dneska, je vcelku výrazná. Ospravedlňujem sa, že ma začalo dusiť, ale to bolo neuveriteľné, neviem z akého dôvodu. Ale ako vidíte, balík je vnútri. Len potrebujem sa teraz dostať nejako k nemu, ale vyzerá, že by tam mohol ostať, tak poďme tam hodiť ďalší balík, aj keď teraz idem trošku cez textúru, ale budiš. Si tam? Ja dúfam, že hej. Takéto nakladanie podľa mňa ste ešte
nemali šancu vidieť toto v reále, rozhodne by určite fungovalo. Držíme sa ukrutne reality, vles tam prosím ťa, ďakujem. No a ešte tento jeden balík a mal by som byť v pohode, dúfam, že mi tie balíky fakt neuletia, lebo vyzerajú, že majú chuť odtiaľ uletieť. Keď sa pozrieme na to, no super, není problém. Dúfam teda, idem teraz vyskúšať, či mi náhodou fakt neodletia. Pretože normálne si podľa mňa o to hovorím. Čo, ostanete tam? No, hádam, hej. Tomuto sa hovorí nakladanie, to je paráda. Toto naozaj... To len mňa môže napadnúť takýto geniálny nápad. Ale vravím, keďže žiaľ traktor nemôžem na ňo dať zdvihák, pretože nemá tú možnosť. Nič mi neostáva, musím sa vynájsť, a keď na to mám mod, že naozaj môžem zdvíhať ťažké veci, tak prosím, balíky neodleťte, ďakujem. Ja vás iba potrebujem túto kúsok dostať na farmu a to je všetko. Už potom vás vyložím von, len vydržte. Ináč jedna vec rozmýšľam, ako tam ináč tie balíky. Tým koníkom chcem dať. To je ďalšia vec, ktorá ma celku teraz ako zaujíma, pretože úprimne nemám ani najmenšieho poňatia. Pretože tie balíky samozrejme najideálnejšie, alebo zatiaľ jedine čo ma napadá, ako ich tam asi dám, ak to nepôjde nejako ináč, musím kúpiť krmný voz samozrejme, na ktorý neviem, či mám peniaze. Jej, to je super. Jako, z toho sa až tak nestrdla, majú aspoň ovoz koníky, len proste nebudú tak rýchlo progresovať a nebudú tak rýchlo trénovať a ja by som práve že potreboval, aby čo najrýchlejšie na 100% naozaj boli vytrenované. A aby naozaj ten tréning bol 100% a nie nejaký 50% alebo podobne, takže... Hej, to bude zaujímavé teraz. Tak toto... Tomuto sa hovorí moderné farmarčenie maximálne ako sa len dá. Tak to som teda fakt... Fakt pomerne, že ja zvedavý, ako to teraz pôjde a či to vôbec pôjde. Ja skúsim popravde tie balíky normálne vyložiť rukami a skúsim ich dať na ten trigger, či to zoberie. Tomu sa hovorí... Krmenie doslova z rúk do papule. To doslova do písmena, alebo do písku v tomto prípade. Jedno alebo druhé, ale to teda bude. Alebo že by to zobralo... Keby to tá vlečka zobrala, to by bola pecka. Keby si to tie balíky, že fungovalo, ale to asi nebude taký zázrak ako to s drevom. S drevom to funguje, keď dám drevo do vlečky, to som predal. Ale mám takú potuchu, že tuto to asi nebude úplne funkčná záležitosť. Či? Prekvapí ma hra pozitívne, zoberie to. Dúfam, že ste videli to, čo ja. Vyzerá to tak, že to zobralo. To je paráda. 16 000 litrov. A koľko má balík sena, prosím pekne? Že či mi to náhodou nezobralo viac, ako som chcel. Balík sena má 4 000 litrov, kúpil som ich 5. Jeno, zobralo mi jeden balík prakticky navyše, no. OK, dobre, ale hej, zobralo to, zázrakom to berie z tej vlečky, čiže môžem tam dať čokoľvek a zjavne to zoberie, tak to pozitívne. Videli ste zatiaľ, že na našej farme, v malom Anglicku doslova, na našej Mercury farme sa naozaj dejú zázračné veci a zjavne ranejšia káva mi na tejto farme dodáva takú silu, že dokážem aj tie balíky normálne nahodiť do tej vlečky, to je skvelé, takže... Jediné, čo už našim koníkom teraz iba chýba, je slama, takže idem skúsiť do tohto nahádať slamu a skúsim ju cez toto vysýpať. Lebo tu by som mal sypať krmným vozom, ale minimálne aspoň. Ideálne samozrejme zariadením, ktorý vlastne fúka tú slamu do priestorov pre zvieratá, ale to zatiaľ nemám, takže na to zatiaľ peniaze... Nie, že nemám, na to aj peniaze by som mal, lenže... Hej. Uvidíme, vyskúšame. Môžem naplniť? Nie pšenicu. Poprosil by som ani jačmenie, ale poprosil by som cukrovú repu tiež nie. Prosím vás, kde je slama? Slama, spustiť. Dobre, skúsme trošku tak akože menej, že čo ja viem, na nejakých 30% naplniť. To by mohlo možno že stačiť. A poďme skúsiť, či to teda pôjde tým koníkom aj vysypať.
ako podstielku takýmto spôsobom. Vravím, nemá to čo moc s realitou, pretože v reále sa to fúka samozrejme do priestorov. Alebo poprípade sa tam tiež môže, asi zrejme sa tam tiež navezie, ale s tým, že sa to potom samozrejme rozhrňa, aby to tam mali rovnomerne a tak ďalej. Takže rozmýšľam hlavne, kde sa tá podstielka dáva. Pretože to je mi trošku najväčšia záhada, kde to tam ako chcem vysypať, ale dobre, slama. Neviem, skúsim to vysypať, možno že tam, kde kupujem, že by tam bol trigger na to. Horšie bude, ak ten trigger bude niekde, som si to ja zle postavil. To bude teprve strašná parada. Cúvame už tuším po tretíkrát dneska. No a ja vravím, idem vyskúšať, prosím, nezrýchľuj, lebo ak tento Joskin má výhody, vidíte v tom, že zoberie prakticky všetko, len tie jeho zatačavé nápravy, zatačacie, to je vážne nie úplne ideálne. Kde máte na to trigger? Teraz otázka v skutku znie, že či je ten trigger tu, alebo niekde inde. Teraz naozaj neviem. Alebo či to vôbec zoberie. No, toto bude zaujímavé. Dobre, ja idem poskúšať chvíľu, aby sme tu zbytočne neskúšali, možno nemožné, tak idem to poskúšať a ak nájdem, tak vám ukážem. Už som našiel trigger, ako ho autor vlastne vymyslel. Musíte otvoriť samozrejme dvere do ich výbehu. A tu je vlastne trigger, kde sa vysypáva slama. No, tak poďme skúsiť. Dúfam, že tam niekde nevpálim do tých vrát, alebo dúfam, že sú aspoň tie vrata priechodze, lebo ja ináč nemám šancu to ináč vymyslieť. No, dvere nie sú priechodzie, takže viem ešte, ako sa to dá spraviť, pretože ako som na to prišiel, bolo, že dvere boli pôvodne zavreté. Ups, chodím cez plotíky aj cez všetko. A ja som jemne takto cúval a našiel som trigger takýmto spôsobom. Takže našťastie vyťahnutý trošku hore. Takže poďme koníkom vysypať aj slamu. OK, a tá slama sa prosím pekne ukázala kde. Že by som ju rád videl, že by tu... OK, takže slama sa vlastne nasype, sa objaví vlastne tu. OK, môže byť. Môže byť, že tadiaľto trigger, tu sa nasype vlastne slama. Dobre, môže, takže koníky už majú aj podstielku. No a ja teda môžem ísť zvyšnú slamu samozrejme vysypať späť, takže každý liter sa samozrejme zíde a... som chcel povedať a neviem teraz rýchlo čo. Tiež moje klasické myslenie typu sústredím sa na jedno a potom neviem. Netuším. Ale tým pádom vlastne koníky teda máme nakrmené, mám ich aj napojené, majú čo piť, majú čo jesť, takže ešte ich musím pomenovať samozrejme po vás, pretože naozaj ako vďaku za to, že naozaj ma sledujete, že ma podporujete aj všetko, aspoň niečo málo pre vás chcem spraviť, tak aspoň takto vás chcem zahrnúť do hrania a takto vás tu mať, pripomínať si vás a proste naozaj byť vám za to vďačný, za tú všetku vašu podporu. Takže ešte vás budem musieť pomenovať, len do budúceho dielu to rozhodne až spravím, pretože teraz zatiaľ nemám moc šancu presne povedať, ako je to v komentároch aj s odbermi a týmito vecami, ale... bude to samozrejme takisto ako vo Felsbrune, kde vlastne aktivita v komentároch je prvorada, čiže podľa toho vás vlastne budem priradzovať vaše mená na farmu. Takže takýmto štýlom to bude tiež podľa mňa vcelku dobré. Že aby to tiež nebolo úplne len tak, že náhodne povyťahované, ale proste za vašu aktivitu v komentároch taktiež spojím to vlastne dokopy s týmto systémom alebo takou aspoň nejaká drobnosť, aby preto bola ďalšia ešte urobená. No a takže tým pádom koníky napojené, jediné čo majú málo je tuším toho ousa, pokiaľ si dobre sa mi zdalo, jo, zdalo sa mi výborne. Ale ousa našťastie jedia menej ako sena, takže seno sa spotrebovalo dosť rýchlo, takže toto by mohlo vydržať na nejaký čas.
Ideálne by malo výjsť, keď bude ovoz v zelenom by bol, tak určite by malo výjsť na tie 4 koníky vlastne vytrvať na 100%, čož vlastne v 4 koňoch máme nejakých 200 tisíc budeme mať zárobok, keď budú vytrvaní na 100%, takže to finančná injekcia, ktorá by mi rozhodne pomohla a ktorú budem potrebovať čo najskôr. Tam zatiaľ môžem nechať kľudne na vodu, samozrejme nádrž. A keďže koníky vytrenujem, tak by bolo ideálne tiež potom nakúpiť za získané peniaze ďalšie koníky, že by som ideálne už kúpil naozaj 16 koní, by mi malo výjsť. A už by som ich nejako, no počkaj, vlastne zase nie, lebo ja zase musím mať samozrejme pre vás stravu. A ja mám v pláne vlastne na toto pole, ktoré vidíte, že je začané na ňom práca, orba, tak vlastne na tomto chcem pestovať ovoz. A na druhom poli chcem začať pestovať možno, že čo som komentáre pozeral aj ku Felsbrunu. Ľudne makaj, pracovník nech makaj, ja na chvíľu sa potrebujem teraz trošku porozmýšľať, čo vlastne všetko a tak ďalej. Fíha, to som ho trošku divokejšie nastavil, nevadí. Takže musím porozmýšľať, ako to ešte vymyslieť trošku. Takže vlastne fakt na 16 koní zase nemám až toľko financií, takže možno, že po 4 alebo po 8 koníkoch. A tu, čo som vravil, ešte ten ovoz, a tu chcem vlastne zasadiť alebo zasiať, lebo som, ako som vravil, spomínal, čítal v komentároch, že aké plodiny sa oplatia o Farming Simulatore 19 najviac, viac menej siať, lomeno sadiť. A dúfam, že to môj traktor tam zastane, hej. A jeden z vás mi napísal naozaj, neviem teraz presne meno, dačo sa ospravedlňujem, ale ďakujem veľmi pekne za tú informáciu, ktorú ste mi tam napísali, pretože je veľmi cená. Ja som rozmýšľal nad bavlnou aj na Felsbrune, ale napísal mi jeden z vás naozaj, že tá bavlna sa moc neoplatí, má malé výnosy. Zase zemiaky, cukrová repa majú veľké výnosy, lenže zase, áno, to je pravda, majú veľké výnosy, že naozaj z takto malého poľa, čo som mal aj tu, cukrovej repy, tak mám, keď sa pozrieme, koľko mám vlastne na skladoch teraz cukrovej repy, mám na sklade 75 000 litrov z takéhoto maličkého poľa. Čiže áno, výnosy to má veľké, len tá cena za tú cukrovú repu nie je až taká vysoká. Čiže keď sa pozriem na koľko vlastne dostanem najviac v tomto momente napríklad za 1000 litrov cukrovej repy, je to 275 eur za 1000 litrov cukrovej repy. Zatiaľ čo za 1000 litrov napríklad stačí, že pšenice, tak vidíte, dostanem, kde to je najväčšie, 1044, hej, alebo keby som to nebral, že toto je smerodatná hodnota, ale nejako takto nejakých 700 eur, čož je rozhodne o dosť viacej, čiže zárobkovo neviem, naozaj neviem, ale rozmýšľam tiež nad tými zemiakmi, alebo tak, ale na to potrebujem špeciálny stroj, takže to asi nie, takže niečo, na čo mi bude stačiť súčasný kombajn, rozmýšľal som ešte popravde nad kukuricou, že táto potrebuje žaciu hlavu, takže ani kukurica nie. Takže asi možno pšenica, jačmeň a repka, olejka, prípadne sojové bôby, lebo sojové bôby môžem tiež, koľko majú vlastne cena je za sojové bôby. Sojové bôby 1652, ale oni majú taktiež, pokiaľ si pamätám, dosť nízky výnos, že naozaj z poľa zasejete, ale ten výnos na ňom není kto vie ako veľký, je to dosť, tuším ešte menšie ako repka, olejka je ten výnos z poľa, takže naozaj neviem. Takže ovoz viem, že budem proste určite siať. To preto, aby naozaj som vás mohol nakrmiť, aby ste neboli hladní, aby som naozaj nemusel kupovať ovoz, ale ušetril na strave. A seno zatiaľ ešte rozmýšľam, že jedine pokosiť môžem zatiaľ tieto kraje a z toho obracačkou nejako si zabezpečiť seno. To poobracam, nechám vysušiť a samozrejme nasypem, pretože zatiaľ tiež to seno nemám kde inde zobrať. Rozhodne si na pole nebudem siať trávu, pretože ako žiaľ nevymyslím. To by bolo trošku divoké. Takže do budúceho dielu ešte musím porozmýšľať, čo ešte okrem ovsa zasejem, tak ak by ste mi tiež mohli napísať do komentárov, čo by sa mi naozaj oplatilo zasiať. Pretože naozaj zatiaľ, vidíte, peňazí mám nie veľa a plus veľká pôžička, veľký dlh. Takže najskôr potrebujem využiť stroje, ktoré v súčasnosti mám, čiže mám kombajn. Takže niečo z tých rastlín, ktoré môžem normálne súčasným mojim kombajnom zožať, tak niečo z toho by som chcel zasiať, tak napíšte mi do komentároch, čo by som mohol na budúce siať.
To by bolo podľa mňa veľmi ideálne. Nechám si poradiť od vás. Je určite veľa z vás, ktorí majú v tomto, sú nejako zbehnutejší a možno, že už pestovali jedno, druhé, tretie, štvrté, piaté a predávali, takže viete určite viacej, čo vám viac, najviac vynášalo. Takže nejaká tá kombinácia toho výnosu z poľa v kombinácii zárobok za to, ktorá rastlina sa oplatí najviac. Napíšte mi do komentárov a to by som teda zasial na budúce, pretože ma samozrejme ešte čaká kultivácia, keď tento srandista dorie. To budem vlastne robiť ešte na budúce aj tú kultiváciu, no a dnes ho nechám už dorať, nechám ho tam pracovať. No a to by zatiaľ na dnešný diel v celku aj stačilo. Urobili sme toho docela veľa, to čo je za slovo, neviem. Skôr sme nakúpili veľa, nakúpil som toho naozaj dosť. Už aj koníky máme aspoň 4, na do budúceho dielu vás samozrejme pomenujem. Pravidlá sú samozrejme tie isté ako na Felsbrune, ako som spomínal, no a plus nás čaká samozrejme kultivácia na budúce a sejba, s tým, že budem vďačný naozaj, keď mi napíšte do komentárov, že čo by som podľa vás naozaj mohol, čo by sa mi vyplatilo zasiať. No a zatiaľ si myslím, že toto by mohlo byť teda naozaj na dnešný už pomaly fakt aj deň priamo v hre všetko, pretože je 5:30 večer a ešte stále som vlastne v dní, keď som kupoval aj staval farmu a tak ďalej, takže to je zatiaľ stále celku náročný deň. Toto bol tiež celku náročný diel, už nie deň, ale diel tiež opäť. Celku dosť sa toho udialo. Ranná káva robí zázraky, ako ste videli. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Dúfam, že si toto videjko užijete, čiže budete teda sledovať cez deň, večer alebo v noci. No a ja sa vás budem rozhodne tešiť pri ďalšom dieli Farming Simulatoru 19 alebo akejkoľvek inej hry. Zatiaľ rozhodne hrajte sa, bavte sa, majte sa, užívajte života a čau čau.